Od začiatku roka budú mať obyvatelia obcí a menších miest jednoduchšiu komunikáciu s úradmi. Spustí sa projekt dátového centra obcí. Ľudia vybavia cez internet viac ako 130 služieb, bez toho, aby navštívili obecný alebo mestský úrad. Služby však nebudú dostupné pre všetkých. Podať si daňové priznanie, zaregistrovať psa či vybaviť si dávku v hmotnej núdzi. To sú len niektoré zo 138 služieb, ktoré budete môcť od januára vyriešiť cez internet. Služby samosprávy sú dostupné kedykoľvek, odkiaľkoľvek, kde je prístup k internetu. To znamená, v podstate úradné hodiny by sa týmto spôsobom dali rozšíriť ako keby na 24 hodín denne. Doterajšie skúsenosti s informatizáciou ukázali, že pri viacerých službách ústredného portálu Slovensko.sk bolo aj tak nutné navštíviť úrady osobne. Riaditeľa datacentra sme sa opýtali, či budú musieť občania prenášať papiere medzi úradmi. Nevidíme zo žiadnej pri tých 138 službách, že by takáto povinnosť, ako vy hovoríte, existovala. Do projektu nie je zapojené celé Slovensko, ale zhruba polovica. Na dobrovoľnej báze doň vstúpilo 1511 obcí. V projekte je takmer 1,4 milióna obyvateľov obcí a miest. Projekt je naďalej otvorený a rátame so zapájaním ďalších. Niektoré obce odradili poplatky, ktoré musia uhrádzať. Je to 1 euro na obyvateľa ročne. Na druhej strane im môže systém ušetriť peniaze. Znižovanie výdavkov na tlač, to znamená papiere, tonery a tak ďalej. Samozrejme, zníženie poštovných nákladov. Elektronické služby zatiaľ nebudú môcť využívať ani obyvatelia Bratislavského kraja, ktorý na ne nemôže čerpať eurofondy. Na využívanie služieb musíte mať občiansky preukaz s čipom, čítačku, ktorú vám na požiadanie vydá polícia, počítač s internetom a podľa odborníka aj počítačové zručnosti, keďže systém nie je úplne jednoduchý. Keď pripojím túto čítačku, tak musím trocha vedieť niečo o tom počítači, musím vedieť, ako presunúť ten inštalačný program na správne miesto, nainštalovať ho, nebáť sa tých jednotlivých hlásení, ktoré tam na mňa vyskakujú s tým, že proste to je program, ktorý je stiahnutý z internetu a či ho naozaj chcem spustiť. Ja by som to chcel tak fakt na jedno tlačidlo, že zatlačím a už je to všetko nainštalované. V tomto stave to zatiaľ nie je. Manuál, ktorý má používateľom pomôcť, má viac ako 40 strán. Podľa odborníka by mal byť kratší a zrozumiteľnejší. Cena projektu je takmer 50 miliónov eur. Realizovalo ho konzorcium spoločností POSAM a Datalan. Za jeho 5-ročnú prevádzku zinkasujú ďalších 17 miliónov eur. Táto suma už nebude financovaná z eurofondov. Zaplatia ju obce, Združenie miest a obcí Slovenska a Ministerstvo financií. Kristián Čekovský, RTVS.